Ahojte, vítajte pri našom podcaste. Dnes sa budeme s Jobom rozprávať o realitnom trhu, o hľadaní bytu a o všetkých bizarnostiach, čo sa môžu stať. A že sa ich stáva veľa, tak to určite viete aj vy. Nehnuteľnosti hýbu svetom aktuálne. U nás je taký nepísaný zvyk už dlhodobo, taký stereotyp, že každý chce mať svoju vlastnú nehnuteľnosť. A ako si sa to od vás automaticky vyžaduje, dospievate, tak neviem, ako to vnímaš ty, Miláčik. Je to tak? Vnímaš to ty od mala, alebo od mala, no odkedy si dospela, že boli nejaké tlaky na teba, že musí mať svoju nehnuteľnosť? Vnímam to už od malého teliatka, že boli na mňa nejaké tlaky, aby som teda mala vlastnú nehnuteľnosť, aby som mala, ako hovoria rodičia, že strechu pod hlavou, aby som mala kde bývať, ale myslím si, že až teraz čerstvo po ďalšej 18-ke sme zistili, že potrebujeme teda riešiť našu bytovú otázku. A možno to zistil ten typek, ktorý nám prenajímal byt, ktorý sme mu vybývali predtým, že je teda čas, aby sme si našli vlastné bývanie. Akože zistil to, že nás videl a hovoril si, že vy dvaja, že musíte mať svoje vlastné bývanie a nás nejako k tomu... No, takto. Vnímam to ja tak, podľa toho, čo som pocestoval, videl, rozprával sa, zažil, že u nás je ten stereotyp veľmi silný. Proste nemáš nehnuteľnosť, ako keby si nebol. Očakáva sa, áno, nájdeš si prácu, vezmeš si hypotéku a kúpiš si svoj vlastný byt, svoju vlastnú nehnuteľnosť. Takto sme tu nejako všetci nastavení. Nie je tu zvykom prežiť celý život v podnájme, tak ako to býva, je bežné v veľkých európskych mestách. Hej, dám príklad, ja neviem, Barcelona, Viedeň, Praha. Jednoducho ani s pomocou hypotéky, ani pri dobrom zamestnaní, ani keď ste dvaja, tak nemáte šancu si tam ten byt kúpiť. Ani, teda čo som hovoril, ani keď si vezmete tú hypotéku. Čiže neostáva vám nič iné, len prežiť v podstate celý život v podnájme. Vieš si to predstaviť, že by to tak bolo tu? Neviem si to predstaviť. Ak už teda, tak myslím si, že veľa ľudí zostane rodičom na krku, respektíve počkajú, kým tí rodičia nie sú a potom zrazu majú svoju nehnuteľnosť. Áno, to je najčastejší spôsob, alebo aké sú najčastejšie spôsoby, ako príde človek k nehnuteľnosti, niečo zdedí, hej, u nás zdedíš, proste máš po niekom, alebo, ja neviem, ukradneš si, hej, nakradneš, ctihodní občania, takzvaní, alebo si zoberieš hypotéku, no, to je všetko, ale všetci, alebo väčšina z nás sme tu takto nastavení, ale vyplýva to aj z toho, že tých nájomných bytov tu je málo a keď aj sú, veď sami sme si hľadali pod nájom, tiež sa nám nejaká životná situácia dala do takej formy, že sme boli nutení hľadať si pod nájom a neviem si predstaviť, že by sme mali dieťa a psa a mali by sme si nájsť pod nájom. Tu u nás na Slovensku. Všade všetky inzeráty, keď si pozriete, tak bez detí, bez zvierat, bez detí, bez zvierat. Alebo drvivá väčšina. Takže to je taký za mňa hlavný, jedno s druhým, sú to také spojené nádoby, málo nájomných bytov, dlhodobo dostupných bytov, kde by si vedela, že keď tam si budeš poctivo platiť nájom, že tam budeš môcť bývať najbližších 30 rokov, hej. No, takéto možnosti za mňa nie sú. A aj tí, čo tie byty ponúkajú na prenájom, tak ich časom rok, 2, 3, 4, to sa stalo aj nám, budú chcieť proste predať a speňažiť. Tak. Čiže ako povedal Jobo, ak máte deti a zvieratá, bez vlastnej nehnuteľnosti ste odpísaní. A keďže my možno budeme chcieť veľa zvierat, možno my sami sme trošku zvieratá, tak sme si začali hľadať byt a dnešná časť je o tom, aké bizarnosti, aké zaujímavosti, aké šialenosti sa nám stali pri hľadaní toho bytu. A možno nielen, že bytu ako takého, ale veľa tých zážitkov je hlavne s tými majiteľmi alebo s tými realitnými agentmi. Tak čo ťa, Jobo, napadá také prvé, že čo bol taký prvý moment, že sme si povedali, že oh shit. Boli sme, ak si dobre spomínam, asi na plus minus 15 obliadkach. My sme si tak potom rozdelili, že možno
väčšina z nich asi bola v prítomnosti majiteľa alebo aktuálneho bývajúceho v tom byte, v tej nehnuteľnosti. A asi fakt menšia časť bola taká, že tam ten vlastník alebo bývajúci nebol prítomný. Za mňa alebo za nás, ako sme sa zhodli, tak určite je lepšia alternatíva, keď tam tí aktuálni majiteľi a vlastníci nie sú pri tej obhliadke, lebo dochádza tam potom k rôznym vtipným situáciám. Vybavuje sa mi hneď príhoda, keď sme došli na jednu obhliadku a prítomná doma bola celá rodina, v zložení dvaja synovia, takí už relatívne takí juniori, ja neviem, a teda manželský pár. No, realiťačka bola taká šedá myška, určite si spomínaš, a po krátkej chvíli vždy je to tak, samozrejme tá realiťačka začne o tom byte rozprávať, povie vám kopec informácií, ktoré teda často túto vojdu a túto výjdu. No ale dospelo to do štádia, že tí majitelia sa postupne začali zapájať, keď si spomínaš, do toho predstavovania nehnuteľnosti a vytlačili ju do úzadia a ku koncu obhliadky som vlastne aj nevedel, že tam tá realiťačka je. Jasné, ale ja si na tento byt pamätám veľmi dobre, ale tam nešlo ani o to, že tam bola celá tá rodina, ale ide o to, akí boli tí členovia tej rodiny. To skús trošku povedať, lebo vieš, keby to boli takí ako normálni ľudia, ktorí ti povedia, že toto je takto, toto je tak, bla bla bla, takúto máme pivnicu, ale oni... Tak bola to taká korpulentnejšia rodina celá a s tým, že pán manžel sedel v kuchyni tak pomerne sebavedomo a už na prvý pohľad to bol typ človeka, ktorý všade bol a všetko videl a už som videl, že už len čaká na príležitosť, kedy si bude môcť zobrať slovo a nejakým spôsobom bude chcieť predať tú ich nehnuteľnosť. Čo sa aj stalo samozrejme a postupne sa to teda chopil príležitosti a mal svojich 5 minút slávy a začal samozrejme rozprávať, že ako toto má všetko dobre prerobené, ako celá elektrika je v medi, zvýraznil to v medi, to si dodnes pamätám a potom sme sa na tom šuľali ešte pekne dlho. A bol to taký zvláštny byt, lebo v spálni mali takú, to bola taká 1,5 posteľ, to nebola manželská posteľ a bola tam z toho dôvodu, že hneď vedľa nej bola sauna, prosím pekne, v byte na 4. poschodí bez výťahu. Hej. Majú v spálni 1,5 posteľ so saunou. A ja som si už vtedy tak hovoril, Pane Bože, že ako oni spia vlastne, že kde teda spí ten druhý člen, lebo potom tam bolo už len detská izba. Jeden sa saunuje a jeden spí. A ja Oni tak musia ísť na preskačku. No. Bolo to komické. Každopádne pri tom byte si ešte spomínam to, že bol za relatívne dobrú cenu na pomery v tom čase, keď sme tam boli. A nakoniec vysvetlo, že, čo už nebolo teda písané v tom inzeráte, že oni si z toho bytu chcú odniesť všetko. A všetko máme na mysli aj napríklad vstavané skrine. Ako ja som sa s tým ešte nestretol, aby niekto pri sťahovaní si bral aj vstavanú skriňu. Vstavaný roldor, hej. Ako veď to je na mieru spravené na tú konkrétnu veľkosť tej plochy, toho priestoru. A oni povedali, že oni si berú všetko. No, Čiže bol to ako byt sa predáva zariadený, áno, ale v podstate v štandarde holobyt, lebo si chceli zobrať aj kuchynskú linku. Aj kuchynskú linku, hej, akože what the fuck, no dobre. Na tom to nás tiež dosť zaskočilo, lebo dobre, veď keby to uviedli v inzeráte, no tak si to hneď tam idem s tým, že idem do holobytu. No lenže tam toho zariadenia bolo pomerne dosť a keď som si predstavil, že toto všetko si chcú oni odtiaľ vyniesť a to ešte, jak som hovoril, že to bol byt na 4. poschodí bez výťahu. Mali sme sa ísť pozrieť, ako to vynášajú. A ja akože, Pán Boh im pomáhaj. A ja som si hovoril, že proste si zoberieme voľno a prídeme tam sa pozrieť, keď sa budú sťahovať, lebo vynášať toto všetko zo 4. poschodia bez výťahu, celý byt demontovať, dosku po doštičke, tak to by som si rád pozrel určite. To by som si rád pozrel, no.
Tak vieš, ale sú to ich spomienky, hej, ten byt. A ty buď rád, že si odtiaľ nezobrali ešte aj tú meď. Áno, tu meď, presne, aj tie káble. Ešte vytrádzal steny, lebo je to v medi. Lebo pán to spravil. Je to v medi. No a potom sme išli teda pozrieť ten dom alebo panelák. Súčasťou paneláku bola ešte nejaká záhradka vzadu, nejaké spoločné priestory pre obyvateľov. Hej. No tak samozrejme celá rodina musela ísť dole s nami, hej, lebo však nestačilo, aby išla realiťačka. Oni sa na tom chceli tak spolu podieľať a aj tí synovia, keď videli otca aktívneho, no tak ako keby potrebovali priložiť ruku k dielu, tak aj oni sa nejako aktivizovali. No a tak sme si tam pekne v takejto mnohočlennej zostave dole naklusali a samozrejme počúvali ďalšie reči, ako je to tu perfektné, akí sú tu perfektní susedia. A takto komunitne sme túto obhliadku bytu ukončili. No. Tak pozri, absolvovali sme v podstate tú obhliadku my dvaja, realiťačka, dvaja rodičia, dve korpulentné deti, už takí teda tínedžeri. A mňa teda prekvapilo, že na tej záhrade nás nečakali ešte ďalší hujerovci. Áno, kto je tady ešte od hujerov? Že v podstate, lebo keď sa predáva byt, tak predáva celá rodina. Mohlo tam byť nejaké garden party a vítajte, keď tie nápisy noví susedia. Presne, takže ja sa ti priznám, že mňa napríklad takéto predaje s tými majiteľmi, mňa to vyslovene desí a ja potom neviem povedať úprimne môj názor na ten byt. Áno. Že napríklad, že smrdí tu, alebo že pre Boha toto si hádam zoberú, alebo proste takéto veci, že neviem to povedať, som potom taká strašne slušná a no neviem, no tak ty vieš povedať ako majiteľom do očí, že máte na hovno byt. Tak ja viem byť celkom priamy, ale zase áno. Prvé, čo vás napadne, že jednoducho ten majiteľ je zaujatý voči tomu bytu, musí byť zaujatý a ja už hneď v tom momente viem, že mi nepodá objektívne informácie, že je zaujatý skrátka, že chce ten byt predať, že ho potrebuje predať. Hej. Nehovorím, že sa tak nesprávajú aj realiťáci, nehovorím, že nie, samozrejme, aj oni chcú predať, majú provízie, hej, budú vám vzdušné zámky stavať, ale toto mi lezie pravdu povediac na nervy a z hľadiska predaja si myslím, že je lepšie, keď tak ako som hovoril na začiatku, vlastník alebo obyvateľ aktuálnej tej nehnuteľnosti, kde prídete na obhliadku, keď tam nie je prítomný. Jednoducho stačí vám realiťak, ktorý samozrejme nie je realiťak ako realiťak, ale zase to je tiež téma na dlhšie, ku ktorej sa možno dostaneme. Takže tento byt, kde boli teda prítomná celá rodina, to sme sa celkom zabavili a samozrejme, že nás to skôr odradilo ako prilákalo k kúpe tejto nehnuteľnosti. Presne tak, Jobo. A toto bola jedna vec, hej, že teda majitelia chcú ukázať, že sú rodine založení, chcú ukázať, že tam majú wellness centrum a majú to samozrejme celé v medi. Ale boli sme aj na nejakej obhliadke, kde sa začali používať, nazvala by som to, že ženské zbrane. A že na ten sa môžeme prísť teda pozrieť. Samozrejme, kto by nechcel počuť takéto pekné správy, tak dnes sme tam naklusali, hej? No a pamätáš si, tam dole, kto nám otvoril vtedy? Tak, pamätám si to. Vidím to ako teraz, bola to výkladná skriňa realitného trhu. Realitného porna. Realitného porna. Tak áno, bolo 30 stupňov, OK, fajn, bolo 30 stupňov, ale vyšla odtiaľ teda realiťačka, ktorá mala tieločko, také pofiderné. Tým, jak sa prehla, tak ona nám ukázala v podstate všetko. A ako fakt to bolo privítanie cickami. Ja neviem, no čakáte trošku profesionality od toho realitného maklera. Ja nehovorím, že všetci makleri sú najostrejšie tušky v peračníku. A čo majú vojaci doma? Čo majú vojaci doma? Videli ste film Pelišky? Videli? Každý správny vojak má doma nástenku. Takto nám to začal vysvetľovať a si hovorím, pane, no tak ak ste nás chceli odradiť od kúpy bytu, tak práve sa nám to podarilo. A bol to bizár, akože nikdy v živote som sa nestretol, aby niekto mal v byte takýto otvor a vlastne tí ľudia nevedeli, že na čo je.
a takto si tam žili s týmto otvorom a bol proste len zakrytý kobercom, hej.